Dobre chalani, potrebujem, aby ste nevylievali, samozrejme kvapka 2, 3, 4 nevadí. Keď položíte ten pohár, musí byť prázdny. Ak bude nejako narovnako, budeme merať hladinu, ktorá ostala, dobre? Dvaja najlepšie postupujú. Sme pripravení, vydýchaní. Rozľav, no, to je sekunda navyše. Už rozľav to musí. Ja to pozriem. Na to sa bude prihľadať. To neovplyvní, to sú minimálne straty. Ste tu svedkovia, je vás tu viacej, sledujte to. Dohodneme sa, odhlasujeme na to, dobre? Takto, každý na vystretú ruku. Dajku, z toho budeš mať dlhú. Čiže už startujem. Pripraviť sa, pozor, štart! No bo, to rozlieva. Bo ten rozlieva jak piča. Druhý. Dobre, súhlasíte s tým, to je jasný víťaz, postupujúci role. Dobre? My ten Minuloročný šampión. zastradal, tak škodný. Dobre, Rules ide ďalej. A druhé tričko môže dostať, nie? Áno, dostane. Máme tu humpolečák, trstená. To je jedno, všetko je Dobre chlapci, pravidlá poznáš. Poznáš moju techniku, nebudete na to. Mám svoju. Chyba. Do piva namočiť. Chalani. Zase, zjesť, premknúť, otvoriť ústa prázdne. Ten vyhráva. Koľko tyčiek chcel? Celý sáčok. Je mi jedno, ako to budete jesť. Akým spôsobom, akým systémom. Ale mám menej tyčiny. Je to presná gramáž. Neriešte. Vlado, daj mi. Dobre? Keď vám spadne na zem, budete mať narovnako, nájdem na zemi tyčinku, ten prehral. Ale aj ten bol prvý, nie? On postupil ďalej aj. Taký opitý. Nedopil celkom. Keby si pol glga urobil, tak vyhrá. Dobre, dobre, Jakub. Preto zrobil, bo mu pena nechuť. Môžeme byť pripravení, chalani? Ruky nad stôl, aby sme videli, koľko vám padá, nech tu po zemi nezberám. Vlado, poď. Pripravím sa, pozor, štart. Dojem, otvorím ústa. Samozrejme, smietky môžu byť, ale nesmie byť sústo. Už to preglkni, Vlado. Som si mohol aj ja tyčinky doniesť. Som vám to ukázal, ak sa to robí. Mne pivo si mohli. Taký euro ešte nájdem, nebojte. Do noha, nečkuje sa. To ťažko to dole krkám, vieš, to sú že máš zapitku medzi tým. Spadne, nevadí, zjesť. Len aby ste zo zeme nemuseli zberať, len o tom ide. Vlado, poď. Medzi. Není to o jednej tyčinke, ani o dvoch, je to o... Glgaj. A čo ste tu dneska sám? Takto. Počky sú už opité, tak preto. Žoj. Túto disciplínu milujem. Všetci sú ticho. Musíte aj zrbalom pekne. Vlado už to najde. Tyčinky do jama pijeme? Či ešte musí raz pivo vypiť. A vyhráme? Kurva, co ideme chlásť? Vlado, podávaj, žuj. Ešte dole máš na zem. Ozaj, to nedotáča, veď otcov uvidím a dobije. Dobre. Poď žuj. Ak máš ústa. Poď, ideme Na stvorenie tu súťaž. Dobre, Tak hrať tuto. gratulujem. Obhajca titulu. Gratulujem vicemajstrovi. Super. Poďme pivo. Ďakujem páni, o rok. Znova. A druhý raz kočky zožente. Máme 10 pil zdarma.